Tak, za 10 jdeme živě. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jedete. Ahoj, já jsem Kubo a vedím univerzitnou televíziu Muni TV. Já jsem Bibi a vedím studentskou televíziu Studex. V Muni TV približujeme život na Masarykovej univerzite. Natáčame reportáže, rozhovory, zábavné relácie alebo informačné videá či prehliadky študentských priestorov. V pláne máme aj kopec ďalších vecí, ktoré by nikomu z Masaryčky nemali uniknúť. Najčastejšie natáčame v teréne, kde sa stretávame so zaujímavými ľuďmi a pokladáme im zaujímavé otázky alebo natáčame zábery z miest, kam sa študent bežne nemusí dostať. Následne spolu striháme, nahrávame voiceovery a občas sa postavíme aj pred green screen, aby sme sa čo najviac priblížili profesionálom. Pravidelne sa stretávame na poradách, kde skladáme hlavy dokopy a vymýšľame nový content. Studex naopak slúži ako platforma pre videá, ktoré sa netýkajú univerzity. Recenzujeme filmy a reštaurácie, prinášame novinky z herného sveta a dokonca máme vlastnú cooking show. Venujeme sa však aj vážnejším témam, ako napríklad dokumenty o politike či rozhovory s odborníkmi. Promiňte, vysvetlite, ako môžete to, čo sa znamená. V spolupráci s Rádiom R už tretí rok streamujeme koncerty umelcov nielen z Česka, ale aj zo zahraničia. Skrátka, v Studexe môžeme natáčať všetko to, čo nás baví. Úplne najlepšie na tom je, že sa k nám môže pridať každý. Nemusíš byť ani študentka či študent žurnalistiky. Všetky základy ti dáme u nás na FSS na 5. poschodí v priestoroch kategórie mediálnych štúdií a žurnalistiky, profesionálne vybavenej strižni a televíznom štúdiu. Ak náhodou žurnalistiku študuješ, neváhaj si zapísať predmet Studex a tvoje natáčacie, strihačské či moderátorské skills odmeníme aj kreditmi. Tešíme sa na vás.